Koľko hráčov má tým v hádzanej na ihrisku? Je to 5, 7, 8 alebo 6? 7, 8, dobre, 8. Je to 7, takže správna odpoveď. Aká je tradičná farba dresu vedúceho pretekára na Tour de France? Je to modrá, žltá, zelená alebo červená? Zelená, červená. Je to žltá, 1-0 stále ostáva. Aká je oficiálna dĺžka maratónu? Je to 38 km, 42,2 km, 45 km alebo 50 km? 45, alebo nejak tak, no 50. Je to 42,2, že stále je to 1-0. Koľkokrát sa olympijské hry konali v USA? 3-krát, 4-krát, 5-krát alebo 6-krát? 3-krát, 5-krát. Je to presne medzi 4-krát. Ktorý športovec bol ako prvý miliardárom vo svete športu? Tiger Woods, golfista, Michael Jordan, basketbalista, Cristiano Ronaldo alebo Floyd Mayweather? Michael, nejak tak, Michael Jordan? Toto posledné, Floyd Mayweather. Hej. Tak je to Michael Jordan, takže vyhrávaš kvíz 2-0.